Ahojte všetci. Dnes sa pozrieme na najväčšiu záhadu, ktorú každý z nás nosí priamo v hlave. Ľudský mozog. Je to tá najzložitejšia vec vo vesmíre. Neuveriteľné však? V tvojom mozgu je viac spojení než hviezd v Mliečnej dráhe. Každá jedna myšlienka, spomienka či pocit, to je len bleskový elektrický impuls. Predstavte si 100 miliárd neurónov vytvára nekonečné možnosti. A vieš, že mozog dokáže vytvárať realitu? Ak si niečo len predstavíš, aktivujú sa tie isté časti mozgu, ako keby si to naozaj prežil. Tvoja myseľ tvorí tvoj svet, je to šialené, čo poviete. Čo je ešte zaujímavejšie, keď spíš, tvoj mozog je niekedy aktívnejší než cez deň. Sny sú jeho spôsob, ako triediť emócie a spomienky. Sú to správy priamo od tvojej mysle. A tu je poriadny paradox. Mozog necíti bolesť. Ani pri operácii chirurgovia ho môžu rezať. A ty by si to necítil. Bolesť síce spracuje, ale sám ju necíti.